Počas uplynulého víkendu sa na Zemplínskej šírave v stredisku Kamenec uskutočnil druhý ročník streetballového turnaje R+R Summer Streetball. Tento rok sa turnaj zaradil do série streetballovej ligy, ktorú zastrešuje Slovenská streetballová asociácia, kde sa započítavajú body o najlepšieho streetballového hráča na Slovensku. Hralo sa na 5 ihriskách spôsobom 3 proti 3 na 1 kôš a hráči boli rozdelení do 4 kategórií: VIP, muži a ženy Open a juniori. Turnaja sa zúčastnilo aj viacero slovenských reprezentantov. Dneska tu máme nahlásených 26 družstiev. Hlavná, teda mužská kategória je 14 družstiev. Sme vytvorili 2 skupiny po 7 mužstiev. Sú tu zastupcovia z rôznych miest, sú tu z Humenného, sú tu zo Spišskej, z Košíc, z Vranova, z Trebišova, z Michaloviec. Sú tu prevažne registrovaní hráči, teda hlavne registrovaní hráči. Sú tu aj extraligisti a hlavne, čo momentálne je to kvázi na amatérskej báze, čiže odtiaľ to sa nepostupuje nikde, je to open séria. Chceli by sme tu určite dotiahnuť 4x4, to znamená, že v 4 mestách sa hrá o postup na Európu. Momentálne je to iba na západnom Slovensku, tak chceli by sme budúci rok už dotiahnuť tu, aby aj stade sa vlastne postupovalo na tú Európu s tým, že je tu vlastne také prostredie, je tu šírava, tak Slovenské more. Na turnaji sa darilo najviac Košičanom. Zvíťazili v kategórii mužov, žien a juniorov. Priestory na Kamenci sú vhodné na takéto športové podujatia. Po streetballovom turnaji sa tu budúci víkend uskutoční spinning maratón. 20. júla sa môžete zúčastniť zumby.